niektorí si zaspávali, hovorí, kudy náča. A Ježiš ide tam a sedí so s tými, ktorí možno pili, možno niečo robili. Ježiš si tam sadne. Ježiš si sadne a on s nima hovorí. A teraz prídu tí farizeji, prídu tí najväčší, tí profesori, prídu. Tak on sedí s takými, co pijú, co hrešia. A Ježiš hovorí, však lekára potrebujú chorí. Pokiaľ chceme zboriť perfektných ľudí, tak Gianandro Nebos. My v spore máme tých najhorších ľudí. A prečo? Boh chce uzdravovať. Ale niektorí ľudia, niektorí pastori, niektorí zbory chcú perfektných ľudí v cirkvi. A pritom Boh k ním rozpráva, aby ich premenil, aby ich zmenil. Ale niektorí ľudia odkopovajú ľudí, pritom ľudia potrebujú pomoc. Kto im má pomôcť, když nie slovo Božie? Slovo Božie je tu, aby pomohlo nám. Slovo Božie pomáha mne. Pomohlo mne. Vyťahlo ma z bídy. Vyťahlo ma z tých vecí, ktorý som bol. Církev. Bol som na dne, bol som dole. Ale keď prišlo slovo Božie, môj pastor nepovedal, pretože si sa za rok, za 2, za 3 nezmenil, musíš opustiť církev. On má trpezlivosť. A môj Bůh má ešte väčšiu trpezlivosť so mnou. Má co ešte meniť. Nie som perfektný. Mám chyby. Nie som perfektný.